Kde bolo, tam bolo. Bola raz jedna rodinka. Tá rodinka žila v neveľkom mestečku. V železničiarskej bytovke. A ako to pokračuje ďalej? Ďalej sa spieva. Možno viete, možno nie, no kde si na úpetí malých Karpát, v mestečku zvanom Kamenica, pri veľkej stanici a malom depe, v nevysokom poschodovom dome žijú Bielikovci a ich známi. Kto chce vedieť viac, nech ide s nami. No a kto šiel s nami, sa dozvedel, ako si tá naša rodinka nažívala. Mama Ružena, otec Ondrej. A traja vydarení synovia, Michal, Milan a Dušan. A ty, Miško, si bol najvydarenejší. No, len čo nepovieš. Najviac predsa navystrájal Dušan. Na mňa si zabudla, Euka. Ale ako by som mohla, Ujo, Adam. Na nášho najlepšieho suseda, najvernejšieho priateľa rodiny, zaťatého starého mládenca, Adama Tajgalika, sa nedá zabudnúť. Hovoríš starého, ale ako vidíš, že si stále jarého, ako je aj pravda. No, trochu ufrfľaného, trochu klebetného. Ale Miško, no. Čo, ešte som nedokončil. Ale statočného, spravodlivého, vtipného človeka s dobrým srdcom. Tak. Za to, Miško. Ohovárať ma môžeš, ale nie do očí. Do mestečku v údolí, s komínou sa kúdolí. Vlak si píska, šteká pes, vlak si píska, šteká pes, do mestečku v údolí. Je na čase prezradiť autorov Bielikovskej zvučky. Slová Rudolf Kazík, hudba Ivan Horvát, spieva Ivan Krajíček. A kto tomu neverí, presvedčí sa veterí. Čo nového je tam dnes, čo nového je tam dnes, presvedčí sa veterí. Čo nového je tam dnes, čo nového je tam dnes, presvedčí sa veterí. Ozaj, pamätáte sa, ako sme začínali? Pravda, že Juka. Veď to bolo iba toť, nedávno. No. Veru, nedávno. Pred 27 rokmi. Ja, je to možné. Ja ako si nebadám, že by mi pribudlo toľko tých krížikov na chrbte. To len tuto Miškovi troška obelela hlava, ako je aj pravda. Ja som fit. A vy nikdy nezostarnete, Ujo Adam, lebo máte mladú dušu. No. Nezaškodilo by aj telo, ale čože už keď už. No, poslucháči, ktorí si zapli rádio 15. marca 1974, dobre ste počuli, 1974, počuli prvú časť prvého slovenského rozhlasového rodinného seriálu Čo nového Bielikovci. Áno, a začalo sa to tak, že som ťa, Euka, ano? Doviedol k nám a predstavil rodičom. Však ujo, Adam. Tak. Dobre sa na to pamätám. Veď ja som prvý tú novinu doniesol tvojim rodičom. Miško ide a vedie si nevestu. Čože? Čo? No. To nie je možné. Nevestu? A koho iného? Takú mladú rúču. No, tak sme tu. No, vítaj, Miško. No, toto je Euka. Evička, toto sú naši, mama, otec. Poďte ďalej, poďte, nech sa páči. Pekne vítam. Ruky poskávam. Túto kyticu som priniesla vám. Ale mne, takú krásnu kyticu ruží. Viem, že Miško vás má veľmi ráda. Vy jeho. Tak by som chcela, aby ste aj mňa. Dobrý deň, pán Bielik. Ja som Eva Rastocká. Bielik, teší ma. No, sadíte si u nás, dievčatko. Akéže dievčatko, otec, to je už pani učiteľka. Naozaj? No ak ste skutočne učiteľka, neurazíte sa na starého človeka. A prečo by som sa mala urážať? No už teda, syn môj, prekvapil si nás, prekvapil. My sa chceme brať.
Mama, sľúbil som vám, že keď príde čas, nevestu vám predstavím. Sľúbil. Tak sme tu. Sadíte si sem na diván. Nech sa páči, saď. Čo by som vám tak... Hadám kávičku. Nie. U nás učiteľky len kávičku pijú. Nie, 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 ďakujem. Nemusíte sa unúvať. Nie, fakt, mama, keby ste radšej ostali tu, dobre. My vám chceme niečo dôležité povedať. No, poviete aj potom, pri kávičke. Mám aj tvarohové koláčiky. Nie, mama, je to veľmi dôležité. Preto sme prišli tak odrazu. Chápete, my sa musíme zosobášiť, čím skôr. Musíte? No, čím skôr. Á, rozumiem. Ty... Čo? Veď ja sa s tebou, Miško, porozprávam. Ale... Také to niečo vyviesť. No toto... Ondrík, spamätaj sa. No dobre. Teraz už, čo sa stalo, už sa neodstane. Bielikovci sú poriadni ľudia. Slečna, ak vám Miško voľačo nasľuboval, musí si za slovom stať. Ale otec, dovolte, aby som vám vysvetlil... Netreba. Ja viem, teraz je iný svet. Mladí ľudia sú nedočkaví, všetko by chceli hneď, nejako my za starých čias. Oponáhľali ste sa. Tak to máte. Ale otec, dajte si povedať, všetko je iné. Ja viem, vždy je všetko ináč. Otec, prosím vás, dovolte, aby Ale som... Čo mi už budeš rozprávať? Musíš sa ženiť či nie? No pravda, že musím. No tak vidíš. A otec... Čo ste si to vymysleli? To vôbec nie je tak. No, tu asi došlo k nejakému nedorozumeniu. No. My sa síce s Miškom chceme vziať, a to rýchlo, a máme preto vážne dôvody, lenže... Ale, veď my sme sa už so všetkým uspokojili. No nie, Ondrík. Dovolte, aby som vám veci vysvetlila. Ja totiž nie som v druhom stave. Nečakám rodinu. Ako to? Miško, čo si to ty potáral? Ja som vám len chcel povedať, že tu v Kamenici sa na jeseň uvoľní jedno učiteľské miesto. No, ak by sme sa rýchlo zobrali, hádam by ho Euka mohla dostať. Otcom myšlienky vzniku nášho prvého rodinného seriálu bol vtedajší šéf-redaktor literárno-dramatického vysielania Emil Benčík. Keď som pôsobil vo Varšave ako novinár, mal som možnosť počúvať poľský rozhlas. Nielen počúvať, ale aj spolupracovať s ním. No a poľský rozhlas vtedy vysielal rodinný seriál o rodine Matyšákovcov. Bola to najpočúvanejšia relácia poľského rozhlasu a mala obrovský úspech. Keď som potom nastúpil do rozhlasu, teda do nášho rozhlasu v Bratislave, tak som si povedal, a čo tak vytvoriť a presadiť takýto seriál aj v našom vysielaní. No tak som sa do toho pustil a Bielikovci boli na svete. No, až také jednoduché to zase nebolo. Museli ste najprv vypracovať projekt, vytvoriť organizačné, finančné a tvorivé prostredie. Mať hotovú dlhodobú koncepciu, nájsť a angažovať dramaturgov, pritiahnuť k spolupráci autorov scenárov, vytipovať vhodných hercov, ako je aj pravda, stálych režisérov. A to nebolo vôbec také... Máte pravdu, Adam, lebo kým sme sa my herci postavili k mikrofónu, predchádzala tomu dvojročná intenzívna príprava seriálu. Ono totiž taká vec, ako seriál sa nepresadzuje len tak ľahko. No a toto sa podarilo prekonať práve vďaka tomu, že sa stretli ľudia nadšení, ktorí boli ochotní vydržať a ktorí to dokázali zabezpečiť aj organizačne. Na to by som kladol veľký dôraz. A jedným z tých nadšencov a spolutvorcov seriálu bol aj Jozef Bobok, autor mnohých častí Bielikovcov. Ja som bol takým trošku fanatikom rozhlasu, však som mal hádam Nehádam celkom ešte za sebou najväčšie množstvo vysielaných rozhlasových hier. Ale myšlienka seriálu ma veľmi zaujala, tak som bol medzi prvými, ktorý sa hlásil. A no, aj pochválim sa po tých 30 rokoch, že vtedy, keď ešte sa nevedelo, či zo seriálu dačo bude, keď sa vyžadovala ešte aj určitá obetavosť,
Niekto musel proste písať tie prvé začiatky a nebolo celkom isté, či sa to vôbec realizuje. Tak ja som bol medzi tými prvými, ktorí aj som skutočne dosť tých prvých napísal. Si aj autorom prvej časti vôbec. Aj prvej, aj tá prvá šestka, ktorá bola taká akosi skúšobná, tam som sa prejavil a objavil som, že mi to dobre ide. A preto som aj pri tom seriáli vydržal tak dlho. Myslím, že som mal dobrý nos, ako sa hovorí, keď som na čelo dramaturgov seriálu postavil skúseného publicistu Slava Kalného. Skôr ako sa vymodelovala konkrétna rodina stabilná, prebiehali viaceré semináre. Tam prišlo veľa múdrych hlav, proste dokonca aj etnografovia, vedeckí pracovníci, samozrejme dramatici, dramaturgovia a tak ďalej. Tak sme takým prirodzeným rozumom prišli na to, že by to mala byť rodina, ktorá naozaj jakejsi v centre pozornosti, že sa tam prekrývajú rôzne povolania, rôzne charaktery, rôzne problémy, ktoré sú blízke väčšine slovenských rodín. Tak sa potom stalo, že tam bola učiteľka, že tam bol samozrejme niekdajší železničiar, dôchodca, matka domáca, klasická slovenská ženička, ktorá sa starala o vnúčence a tak ďalej, vysokoškolák, študent. My sme od začiatku vedeli, že to musia byť hrdinami, jednoduchí ľudia, ktorí sa podobajú čo najviac ľuďom, ktorých starosti a radosti sú ľuďom blízke. No a hlavným zmyslom, alebo takým hlavným zameraním seriálu bolo proste pomáhať ľuďom nejako radostnejšie žiť, teda vyrovnávať sa s tými ťažkostami, ktoré tu boli aj vtedy, aj teraz sú, a proste robiť ich život nejako veselší. A ešte jeden atribút mala mať, a možno aj mala táto rodina. Mala to byť sympatická rodina. Čiže taká, ktorú by si ľudia obľúbili. Doslova kráľovnou sympatie bola stará mama Bálintová, ale ona to mala v sebe zakódované, aj ako človek. Ona bola milá, ona bola odchovaná na tých rozprávočkách, tam sa sústreďovala múdrosť. Veľa mi to dalo, lebo som sa v tej rúžene cítila ako doma. Som si povedala, čo viem, to im dám, čo potrebujú v tej relácii, to sa snažím tiež dať. A myslím, že sa nám to darilo. Myslím, že ten seriál mal svoje opodstatnenie. To si poslucháči vyvolali, aby vianočný príhovor, ten najoficiálnejší, v najpočúvanejšom čase robila Ružena Bieliková, predstaviteľka tejto rodiny. Veru, Ruženka, tá teda vedela prehovoriť ľuďom do duše. Ba dokázala rozplakať nielen nás, ale aj poslucháčov. To bolo vtedy, keď ten nádherný človek, Ondrejko, v skutočnosti zomrel. On napísal jeden diel úplne len pre mňa, ako ja za ním plačem, ako si potom spomínam na pekné, potom sa znovu rozplačem. A čo, to mi tak sedelo, viete, tak, lebo som myslela na neho, aký vzdelaný, múdry, milý, dobrý človek to bol aj v živote, aj tam. A skutočne odišiel, takže som sa mi, nie seba, len som rozplakala, rozplakala som aj poslucháčov. To mi telefonovali a písali, že ako si poplakali na tom, tak ten dielik mi nevypadne z pamäti. Jaj, Ondrík, Ondrík. Škoda, že sa tak skoro pominul. S tým som si aj ja najlepšie rozumel. No, vynikajúco ho stvárnil Ujo Paco, teda no. Ujo Alojz Kramár. Pre nás bol skutočne autoritou. Aj ako otec Bielikovskej rodiny, aj ako kolega herec. Mali sme ho radi.
Ondrej, ktorý tiež bol, by som povedal, taký troška taký starousadlík, starovcovské myslenie, ale pritom bol aj človek moderný, svojím spôsobom pokrokový, lebo robil na železnici. A to znamenalo nielen definitívu, ale to znamenalo aj poznanie sveta, nielen okolo seba, ale aj po celej krajine a prinášal určité stanoviská k závažným veciam. Kritika vytýkala tejto rodine to, že to je príliš kladná rodina. S tým možno súhlasiť, že táto rodina bola priveľmi ideálna, ale tie problémy sa vnášali zvonku. Ťažko bolo vytvoriť konfliktnú rodinu, lebo išlo o rodinu v seriáli, aby sa nám nerozsýpala, aby žila. Áno, ale aj zámerom tvorcov bolo vytvoriť vlastne kladnú rodinu, pozitívnu rodinu, ktorá by bola príkladom a ktorá by bola nositeľom morálnych hodnôt. A sami ľudia nám častokrát písali, fanúškovali týmto kladným stránkam tejto rodiny. No aj vy, Ujo Adam, ste patrili k tým kláďasom, ale k takým svojským, milým a trošku smiešným. Evka moja, mať veselú myseľ a radosť v srdci, to ti je najlepší liek na všetky boliačky života. No nie? Ako je aj pravda. Tajgalik naozaj tento seriál oživoval, lebo bol prínosom predovšetkým ako postava s nadhľadom, ako postava so zmyslom pre humor. On aj na zložité veci išiel archaicky, ale svojím rozumom so zmyslom pre spravodlivosť. Ako je aj pravda. No my s Miškom sme veru neboli až takí ideálni. Pamätáš, to nehovorím o Dušanovi. Joj, ten sa teda navystrájal a narobil hlúposti viac ako dosť. A ty vari nie, Miško. Ja? Ty, len počúvaj, čo sa zachovalo na tomto páse. Poď sem. Prosím. A sadni si. Sem k stolu, aby som ťa mal na očiach. A prečo? Nechápem. Mama a ja sa s tebou chceme pozhovárať. No, prosím, pozhovárať sa vždy môžeme. Nie, musíme. No, nech sa páči, len smelo. Ticho buď! Máme, hádam, ešte právo pozhovárať sa z očí v oči s vlastným synom. Najmä ak vyvádza. U Bielikovcov vždy tak bolo. Ja nie som už malý chlapec. Ale správa sa tak. Verejne sa hovorí, že máš predky s tou Čukanovou. Hlúpe reči. Tak pekne, povedz, čo máš s ňou. To čo už. Sme kolegovia, pracujeme v jednom podniku. Dobre si rozumieme, nič viac. Predovšetkým, ak sa nemýlim, je tá žena vydatá. Či nie? Pravda, že je. A čo? A vy si napriek tomu všetkému ohromne rozumiete. To vy nepochopíte. Eva je dobrá, ale má tiež svoje chyby. Stále sa len povyšuje. Tá druhá ma uznáva. Pre ňu čo si znamenám, čo si dokážem. Hej, vliesť do kaluža a zašpiniť sa. Ale nebojte to sa. O tom, že by som si ubral za ženu, o tom sme nikdy nehovorili. Pane Bože, on už rozmýšľa o rozobách. Asi môže mať tá žena charakter, keď si neuvedomuje, že rozbíja manželstvo, berie dieťaťu otca. No, Adam, to nie je až také vážne. Možno pre teba nie, ale pre mňa áno. Ako si to vlastne predstavuješ? Evka čaká dieťa a ty kurizuješ nejakej... Myslíš, že ti to Evka bude trpieť? Ak sa jej nepáči, nemusí. Miško, syn môj, tak to by si nemal. Mama, toto je moja vec. Vôbec nie, aby si vedel. Počúvaj ma teraz dobre. Prejavuješ sa ako sebec. Úplne bezcharakterný človek. Lenže ja takéto frajerkárenie jednoducho nestrpím. No dúfam, Evka, že si mi to už dávno odpustila. Áno, odpustila. Lebo si si dal povedať a potom si už sekal dobrotu a nezakášal. Veľký podiel na hereckom stvárnení postav mal režisér Mikuláš Bugár. Seriály boli totiž postavy najmä toho základného kádra, čo do charakteru veľmi presne určené. A možno povedať, že po úvodných častiach aj presne zafixované. Nebolo teda treba vytvárať charaktery postav, tie boli, ako sme povedali, dané, ale režisér
i herec sa museli snažiť čo najpresnejšie zmapovať hlavne myšlienkový priebeh postavy v príslušnej situácii a snažiť sa o to, aby to herec vyjadril absolútne prirodzene, bezprostredne a bez zbytočných dramatických nadsázok. A samozrejme v súlade s tým daným charakterom postavy. Lebo ak by poslucháč bol pobadal, faloš, predstieranie, prestal by svojim obľúbeným postavám veriť, keďže ich, možno povedať, dôverne poznal. Keďže človek je tvor spoločenský, aj táto rodina musela byť spoločenská, aby sa to tam odrážalo čiastočne. Pravda, že nešlo nám o nejakú politiku, o nejaké politikárčenie, ale o spoločenské problémy, ktoré sa dotýkajú každého človeka, či chodí do školy, alebo do zamestnania, či mu mešká vlak, alebo či dostať meso. Neraz sme sklzli až do takej, by som povedal, troška naivnej polohy, ale väčšinou sme sa snažili, aby sme tých ľudí, poslucháčov, ťahali nahor. Nie my sme išli k ním nadol, ale proste sme ich chceli povzniesť, aj tak ukázať akúsi takú kvázi ideálnu rodinu a so všetkými chybičkami krásy. Členovia rodiny vstupovali do spoločenského kontextu a samozrejme narážali na tie problémy, ktoré vtedy v spoločnosti boli. A sú, bohužiaľ, aj dodnes mnohé z nich. Čiže istým konfliktom dochádzalo ani nie tak v samej rodine, ale rodina vo vzťahu k spoločnosti. Tu nešlo naozaj o spoločenské problémy zásadné v tejto rodine, ale išiel akýsi kódex mravnosti, vôbec nie ten toho desatora socialistického, ale takého skôr klasického, biblického. Proste, aby žili svojim férovým, sympatickým spôsobom. Ale vďaka figurám, ktorú vytvorila pani Bálintová, pán Kramár, tak sa to darilo, bolo to prirodzené, dalo sa to akceptovať, nie s prižmúrenými očami alebo s klapkami na ušiach, ale tak, ako sa to podávalo. Však na ostatok tá spontánna odozva v listoch, čo bolo svojím spôsobom unikátne, lebo do rozhlasu ich to až toľko nechodilo, že sa museli vytvoriť listárne, aby sme odpovedali na tieto listy. Čiže bola tu určitá konfrontácia názorov, tie listy boli, pravda, že aj kritické, tie sa nedávali bokom, takže tu bola, hralo sa, dalo by sa povedať, s otvorenými kartami. Ale neraz sme zabrdli aj do vážnejších problémov vtedajšej spoločnosti. Poslucháči to prijímali s uznaním. Pozrite, vraveli, Bielikovci to verejne kritizujú. Áno, a niekedy tá naša kritika aj ľuďom pomohla. Bielikovci boli fiktívna rodina, pochopiteľne, ale tvárili sa ako rodina skutočná. A poslucháči, to je zaujímavé, pristúpili na túto hru. Niektorí uverili a niektorí vedeli, samozrejme, že ide o fiktívnu rodinu, ale tiež sa tvárili, že je to rodina autentická. Sympatické na tom bolo to, že bez náležitého zahlásenia, kto je kto, o čom to bude táto hra, kto v nej vystupuje, kto režiuje, teda základné klasické zahlásenie odpadlo, bola tu len zvučka. A po zvučke nasledovala scénka in medias res. A naozaj mnohí to prijali, že táto rodina je autentická, že kde si sa tam ocitol mikrofón. A potom už aj keď vedeli, že je to štylizované, že je to hrané, nechceli si kaziť túto ilúziu. Prijímali to, lebo sa chceli hrať. Išlo určitý druh zábavy. No tak sa bavme, no. Seriálová tvorba má svoje špecifika a osobitné regule. Dramaturg Milan Frolo ich vníma takto. Seriál ako žáner má predsa svoje hranice, svoje možnosti aj svoju výlučnosť. Ak teda bolo niečo pre mňa tým veľkým prínosom, tak to bola práve práca a poznanie tej výlučnosti, ktorú si seriál vyžadoval. To, čo som získal tam, ťažko by som niekedy získal inde. Totiž seriál podľa môjho názoru je špecifický útvar, kde ohromne záleží na tom, či sa ujme, či ho ľudia príjmu. Nás teší, že ho prijali,
A že ho počúvali? Skutočne. Masovo počúval, žil a stal sa tak rečeno súčasťou každodenného života poslucháča, lebo oni sa tešili, kedy to už bude, počúvali aj reprízy. A v tom, že sme utrafili toto, vidím jeho najväčšie prednosti. Bielikovcov počúvalo až 2,5 milióna poslucháčov. O nevšednom poslucháčskom ohlase svedčí aj vyše 9000 listov, ktoré poslucháči adresovali priamo Bielikovcom. Tie listy nezapadli prachom, ako je aj pravda. Ruženka, aj ty, Evka, ste na ne odpovedali v osobitnej relácii, nazvanej Listáreň Bielikovcov. Áno, áno. A odpovede pripravovali a žiadosti i sťažnosti poslucháčov vybavovali dramaturgovia, najviac Slavo Kalný. Nám sa narodil do rodiny chlapček a tento chlapček dostal toľko darčekov rôznych, z rôznych kútov Slovenska, z rôznych rodín, že jedného dňa Bielikovci si sadli do autobusu a išli do Dojčenského ústavu do Malaciek, kde to dali deťom v Malackách. Mne sa raz stala takáto vec. V škole, v zborovni, sme mali pokazenú stoličku. Keď som si na ňu sadla, roztrhla som si pančuchačem. Pamätám sa na to, Evka. Nariekala si, že kde dostaneš kúpiť nové. Vtedy sa totiž veľmi ťažko zháňali. A viete, ako zareagovali poslucháči? Poslali mi hneď troje pančuchačov. Ruženka zase často spomínala na tú príhodu s parazolom. Ale teda ako s dáždnikom. Tiež pamätám. Pokazil sa jej a nemal jeho kto opraviť, ako je pravda. V sobotu sme to vysielali a v nedeľu ráno zaplatil si vlak. Včas stával v nedeľu. Z Trenčína prišiel opravár aj so svojím opravným aparátom a prišiel sa spýtať na vrátnicu, kde bývajú Bielikovci. Tak im vysvetlil vrátnik, že teda to je len taká fiktívna rodina, že to sú herci ako druhý, nechcel veriť a bol trochu urazený. Aj urazený odišiel. A potom mi až zatelefonoval vrátnik, že hľadal vás tu jeden pán, chcel vám opraviť dážnik, lebo ste sa včera ponosovali, že v Bratislave to 6 týždňov trvá. Ja vám, kde je ten pán? Bola by som prišla v nedeľu do obeda, bola by som ho pozvala na obed, dala by som si bola opraviť ten dážnik, aby proste urobil to, čo chcel, keď už obetoval aj peniaze, aj čas, a ešte vláčil aj ten svoj opravný aparát. Bielikovci, a najmä teda pani Ružena Bieliková, dostávali veľa kvetov. A takto nejako skrzla aj veľmi zaujímavá myšlienka. Deň kvetov Bielikovcov. Áno, obrátili sme sa na poslucháčov s takouto výzvou. Daruj kvet alebo kytičku tomu, kto si ju najviac zaslúži ako prejav vďaky a úcty. Ľudia prijali tento deň kvetov, ktorý potom Bielikovci aj forsírovali. A my sme vždy v mene Ruženy, alebo v mene proste Adama, podľa toho, ktorý herec nám išiel odovzdať von do terénu živým a konkrétnym ľuďom kyticu kvetov od Bielikovcov. A tak sme vlastne objavili rodinu Hruškovcov, ktorá vtedy žila v Nových Zámkoch, v obyčajnom dvojizbovom bytíku, ale už vtedy mala pani Hrušková adoptované 4 deti, a okrem svojich dvoch. No tak ona dostala túto kyticu a malo to úžasnú odozvu, veľmi vďačné. To nejako, že dnes to frekventuje stále. Vtedy to bolo svojím spôsobom unikátne. Ona sa venovala deťom, ktoré boli trochu aj postihnuté. A okrem toho sa starala o jedného invalida, slepého, ktorý bol aj ruky neovládal. Ona sa ešte aj o neho starala. A Bielikovci bola jedna z nemnohých relácií, ktorá prerástla sama seba. Stala sa nie len reláciou, programovým typom, ale v istom zmysle aj takou spoločenskou a sociálnou inštitúciou. Na Bielikovcov sa ľudia obracali ako na istú ustanovizeň, ktorá im má a môže pomôcť, a preto aj vznikli tie mnohé podujatia a akcie Bielikovcov, ktoré sme tu spomínali. Deň kvetov, klub dôchodcov, odovzdávanie darčekov, stretnutie bielikovských rodín. Zasaď strom a staraj sa oň.
tie spoločenské akcie, ktoré s tým súviseli, boli len dôsledkom alebo odrazom tohoto, by som povedal, vnútorného skrytého posolstva, ktorý seriál takéhoto typu vysiela smerom k svojmu poslucháčovi a zároveň treba si uvedomiť aj k človeku ako tvoru spoločenskému, teda ešte aj ako občanovi. Keďže už aj ja mám svoje rôčky, viete, čo sa mi najviac ráta? Že sme nezabúdali na starých, osamelých a chorých ľudí. Určite máte na mysli, Ujo Adam, našu akciu Nech nikto nie je sám. Zakladanie klubov dôchodcov. No to Euka, to. Kluby pre takých starých, opustených, ako som aj ja. Aby sme sa mali kde stretávať a mohli si porozprávať. A tak sa stalo, že klub dôchodcov veľmi sympaticky vznikol aj v malej hornošarišskej obci Kamenica. My sme do tej obci prišli, tam nám ukázali ten svoj klub a vyzdobili si ho hercami, protagonistami Bielikovskej rodiny. A tak sa stalo, že skoro takmer každý rok tam rodina prichádzala aj s náležitým programom, kde tento program robili Bielikovci, aj pani Bálintová, aj pán Glézl, aj pán Kramár, Mistrík, Eva, Urtka. Cítili sa tam ako doma, cítili sa veľmi dobre. A pred týmto klubom dôchodcov Bielikovcov v Kamenici sme zasadili aj lipku a osadili pamätnú tabuľu. Počkaj, Evka, zabudla si povedať, že to nebola obyčajná lipka, ale lipa priateľstva piatich rozhlasových rodín. Tak. Zasadili sme ju totiž spolu s polskou rodinou Matyšákovcov, s maďarskými Sabočalát, s nemeckou rodinou Neumannovcov a samozrejme českou rozhlasovou rodinou Vondrovcov. No a za tie roky táto lipka vyrástla a zmohutnela. Bači, viete prečo? Neviete? No, ne. Lebo sme ju dobre zalievali. Zvonku aj znútra. Teda. Zvonku vodou a znútra tou dobrou... Ojo, Adam, stačilo. No čo? Aby nevyschla, ako je pravda. A my s ňou? Najúžšie kontakty sme mali s rozhlasovou rodinou polského rozhlasu s Matyšákovcami. Ale táto spolupráca s Matyšákovcami prerásla až do programovej súčinnosti. To znamená, niektoré postavy z Matyšákovcov vystupovali v Bielikovcoch a naopak. Áno, táto spolupráca sa prejavila aj v éteri. A herci veľmi radi prijímali tieto svoje ďalšie úlohy, lebo to bol aj zaujímavý zájazd do Varšavy a zároveň sa tam aj veľa naučili. Má pán racie, prosím pána. Po poľsku troche podučiliš mi še. To je pravda. Napríklad, uvaga, uvaga, granica panstvova, preíšte vzbronione. To v Tatrách sa učí. V poľskom seriáli sme vystupovali aj my s Evkou. Áno. Malo to veľký úspech, lebo Matyšákovci boli najpočúvanejšou a najobľúbenejšou reláciou poľského rozhlasu. No a z Varšavy zasa prichádzala k nám do Bielikovského seriálu Kaša Matyšáková, tak, nie? Kaša. Do nej bol po uši zakochaný náš Dušanko. Jej, čo všetko sme my ako Bielikovci zažili a prežili. Pre Milana Frolu, ale aj ostatných dramaturgov seriálu, Dušana Brindzu, Darinu Hlúchovú, Gabriela Halmu i vedúceho Slava Kalného, bola práca na seriáli nielen náročnou prácou, ale aj nezabudnutelným dobrodružstvom. Ja som najviac obdivoval tú ich pamäť. Oni si museli držať v pamäti všetko, čo sa v seriáli vyskytlo. Každú postavu, každú udalosť, každý príbeh, no všetko. Dramaturg, áno, bol takým počítačom, počítačovou pamäťou toho všetkého, čo sa v seriáli odvysielalo, na čom sa práve v seriáli pracovalo a čo sa vlastne len pripravovalo do pomerne ďalekej budúcnosti. Tá dramaturgová pamäť, ktorá sa potom istým spôsobom prenášala do vlastnej dramaturgie v spolupráci s konkrétnym autorom, kedy nebol len akýmsi jeho hodnotiteľom, poradcom, ale bol doslova rovnocenným partnerom. Odtiaľ sa išlo ďalej
k spolupráci k režisérom, spolupráci k hercom, ktorí boli dopredu určení, ktorí sa vyvíjali spolu s postavami. Napísať 880 častí seriálu, aby na seba nadväzovali a aby sa príbehy, deje a postavy logicky vyvíjali, teda poviem vám, to mali autori čo robiť. Autormi boli Jozef Bobok, Ernest Štric, Dušan Široký, Eva Galandová, Helena Križanová-Brinzová a ďalších 33 autorov. Vytvorila sa od začiatku dobrá partia, myslím medzi autormi, potom sa to spracovalo do takých, my sme tomu hovorili, bichle, čiže niečo ako Biblia, kde bolo všetko pomerne presne dopredu rozpísané. To bolo treba, aby sa tie postavy vyvíjali, aj konflikty. A nakoniec aj v realizácii prišli na to realizátori, že ten seriál môže mať prínos aj pre každodennú prax rozhlasu. No autori sa museli pridržať do istej miery toho synoptického materiálu, aby sa neopakovali, aby nezasahovali navzájom do svojich častí, aby viedli postavy v tom charaktere, ktorý im bol určený. A viete, že keby sa scenáre všetkých častí seriálu dali zviazať do jednej knihy, že tá by mala 16 000 strán? Až toľko? A keby sme si chceli na jeden šup odpočuť všetkých 880 pokračovaní, tak by nám to trvalo 18 dní a 18 nocí. A pritom sme mali poslucháčov, ktorí počuli všetky časti. Nevynechali ani jednu? Veru nie, ani jednu. To je neuveriteľné. Nemôžeme opomenúť prácu režisérov. Oni dávali seriálu konečnú zvukovú podobu. Režisér Mikuláš Bugár. Ako jeden z prvých režisérov bol som vlastne spolutvorcom seriálu Čo nového Bielikovci. A bol som ním skoro až do konca trvania. Bol to hrejivý pocit, keď si uvedomím, že som sa podielal na vytváraní hlasovej podoby skoro všetkých postav seriálu. Že po počiatočných ťažkostiach sa podarilo vyformovať také výrazné a poslucháčom obľúbené postavy seriálu, akými boli Ondrej, Ruženka, Michal, Dušan a Eva Bielikovci a najmä Adam Tajgalík, ale aj mnoho ďalších postupne pribúdajúcich postav. Mimochodom, tých väčších postav bolo v seriáli 148 a všetkých účinkujúcich až 986. Pochopiteľne aj ďalší režiséri vtisli svoju režínu pečať Bielikovcom. Jozef Dán aj Peter Jezny, ktorý potom prevzal žezlo vedúceho režiséra. Eva Galandová či František Obžera. Taká vec ako tento seriál má svoj veľký a žiaľ aj dodnes nevždy docenený význam. Vedeli sme, že seriál patrí nejako neoddeliteľne k každodennému životu moderného rozhlasu, moderného vtedy. Kritici, na rozdiel od poslucháčov, nie vždy sa pochválne vyjadrovali o tomto seriáli. Mali mnohé pripomienky. Myslím si dodnes, že kritika vtedajšia nepochopila celú špecifiku seriálu, ktorý má svoje zákony, ktoré neslobodno prekračovať. Podľa mňa mal opodstatnenie tento seriál, pretože podchytával takú strednú, inteligenčnú vrstvu ľudí, ktorí v tom seriáli sa nachádzali. Lebo to boli tiež jednoduchí ľudia. Nehrali sme, ale sme si žili. Takže niektoré diely sa mi urobili dobre, niektoré diely som nebola spokojná. Myslím, že kolektívu vtedajších autorov, dramaturgov, hercov, režisérov sa podarilo vytvoriť a odvysielať, tak by som to trošku nadnesene povedal, rozhlasovú ságu našej vtedajšej slovenskej rodiny, ktorá bola odrazom a
obrazom života ľudí tých čias. Že to bol fenomén živý, že to bol fenomén, ktorý kontaktoval so životom v tých možnostiach a intenciách, aké tá spoločnosť vtedy pre tvorbu tohto druhu umožňovala, ponúkala a na druhej strane vedela obmedziť. S určitým nadhľadom môžem povedať, že tento seriál mal veľa chýb, profesionálne nebol vždy dotiahnutý, nebol dokonalý, bol skôr spontánny, bol prirodzený a pretože bol prvý, tak mal úžasnú odozvu medzi poslucháčmi. Tak ako do histórie mojej i do histórie tejto krajiny ten seriál patrí za to, že bol naozaj prvý zaujímavý, i keď pravda, že už dnes by sme ho robili všetci celkom inak a možno aj na oveľa, oveľa vyššej úrovni, ale možno zas by nebol takú odozvu a nebol by tak spontánne prijímaný, lebo je to ťažká práca. Posledný raz sme sa všetci, celá rodina, okrem otca Ondreja, čiže pána Kramára, ktorý už žiaľ nebol medzi nami, stretli pri štedrovečernom stole na Vianoce roku 1990. No, bola to 880. časť Bielikovcov. Medzi prvou a touto časťou ubehlo celých 16 rokov a 9 mesiacov. Bola to posledná rozlúčková časť Bielikovcov. No, tak sme sa zasa stretli pri jednom stole. Iba Ondrík tu chýba. Ale mama... No tak, mama. Hádam si, radšej pripíme, aby sme sa tu opäť o rok takto stretli. A opäť všetci spoločne. Aj keď nie tu, no tak inde. Ale to... To ako myslíte, mama? No, žako, no. Tu sa asi nestretneme. Tak možno u mňa, alebo u Milanka. Veď hádam, nepocestujeme všetci na Kysuce za vami. Mama... Alebo za Dušanom do Rakúska. To je na mňa už priveľa. Hádam, si radšej hrkníme, nie? No, Dušan... A ako je aj pravda? Nalej. Deti. Čo ste čakali? Že vás budem zdržiavať, nariekať? Ste dospeli. No. Nemôžete sa na veky držať mamkinej sukne. Už prišli také časy. Rozletíte sa do sveta. No, už je to raz tak. Po Ondríkovi aj Ruženka sa už pominula. A toto je, môj milý, definitívna bodka za Bielikovcami. E finito. Alebo, ako hovoríme my, skôr narodení, dokonáno jest. A Bielikovci ostanú už len v našej pamäti. Kto vie? Možno aj v pamäti našich poslucháčov. No, tak či onak, Bielikovci sa stali súčasťou histórie rozhlasu. Aby sa nenarušila hra na autentickosť rodiny, tak sa nezahlasovali ani neodhlasovali mená autorov, dramaturgov, režisérov, ani nás hercov po celý čas vysielania seriálu. Teraz sa však odhlasíme. Hlavné postavy seriálu Čo nového Bielikovci vytvárali matku Ruženu Bielikovú Viera Bálintová, otca Ondreja Bielika Alois Kramár, najstaršieho syna Michala Bielika Jan Mistrík, jeho manželku Evu Bielikovú Soňa Ulická, stredného syna Milana Bielika Zoro Laurinc, jeho manželku Kamila Magálová, najmladšieho syna Dušana Bielika Dušan Kaprálik a jeho manželku Marienu Viera Richterová. A samozrejme najobľúbenejšiu postavu seriálu suseda a priateľa Bielikovcov Adama Tajgalíka Anton Blézl, ako je pravda.